ja už sme ak napevnené, alebo jak to môžem povedať, veľa som neprešiel, ale aspoň trošku. Toto je také divná pevnina, ale máme strom, to je podstatné. A prepáčte, nemám sa žádný s kým, som taký varezák. Varezák. Dobre. A som rád, že sa vám videa tutoriál na 1.9, že sa vám až tak dobre páčili, tak som moc rád, že taká verzia alebo party sa povedli. Tak povedzte, že či máme ešte natočiť 3. alebo 4. tutoriál. Mne to je úplne jedno. Napíšte si, čo chcete, ja to pre vás urobím. Tak. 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 Si spravíme krompáčik. Dobre, máme to. Keď ste niečo počuli, tak prepáčte, ale bola tu menšia debata so mňou a s mojím švagorom, ne kamošom. No a už, prepáčte, že sa tu tak laguje, ja neviem, čo mám s týmto kompom. Natáčame minútu. Strašne málo na minútu. A tu by sme sa mohli zabydleť. Hej, čakajte, ja vám dám strich, keď budeme mať urobené základy. Tak čaute, som tu a ja som strašne som zabudol na to. Nebudem sa vám tu prosiť, že prepáčte, ja spravím niečo za vás. Ne, ja normálne poviem, že som zabudol, ale nebudem tu jak sirota tu hovoriť. Ja tu mám také lagy, Pane Bože. Koľko má ten zajac života? Napíšte mi. Bo ten zajac ani nevie. Ja ani neviem, že či tu je Dobre, serem ho. A ideme ťažiť. A prepáčte, že tento let's play, áno tak, let's player. No, nebudem trapný. Nebude úplne dobrý, ale čo by ste chceli? Čo by ste chceli? Bentley? Nebudete žiadne Bentley mať. Ja budem... Prepáčte, mi to tak laguje ten kompuj. Ja natočím radšej Bedwars. Uvidíme, aké budú lajky na videách, taká bude aj séria na to. Keď bude málo lajkov, tak asi nebudem to natáčať. No, spravím len základy a potom asi všetko. No, len základy spravíme, nič iné. No, spravíme takto, kocky. Spravím len základ a to bude asi všetko. Spravím len ten dom, prepáčte, že to bude také krátke, čo by ste chceli za chvíľku o 1 ráno. Ja som to dedal. A tamto je... Toto bude taká mini chata. Keď niekto chodí na chaty, tak asi vie, o čom hovorím. Niektorí ne, lebo niektorí ste Češi, Rusi, to je Maďari, ne? Maďarika bola. No, toto spravíme na ďalšom dieli. Ja sa tu s vami lúčim. Jak sa to povie? Ja pošúk. Ja imigrant. Ja to nemôžem byť. No dobre. Ja sa tu s vami lúčim. Odoberajte, komentujte, lajkujte a